Úrazy na farmách. Volám sa Jaro Bernát, som advokát, zameriavam sa na odškodňovanie úrazov, dopravných nehôd a pochybení lekárov. Už od roku 2010 pôsobím v kancelárii Osmond Law. Čo sa bezpečnosti pri práci týka, napriek snahám úradov, práca na farme patrí medzi najriskantnejšie. Bezpečnostný úrad sa nedávno vyjadril, že je neprípustné, aby sa zamestnávateľia držali zastaralých, nebezpečných praktík, no zdá sa, že ich mentalitu je veľmi ťažké zmeniť. Najčastejšími príčinami úrazov na farmách sú úrazy spôsobené zvieratami, zvyčajne dobytkom a koňami, pády z výšky, zrazenia vozidlom, kontakt so strojom počas jeho prevádzky alebo údržby, zasiahnutia padajúcim predmetom, ako sú balíky slamy alebo stromy. So zastupovaním klientov, ktorí podobné úrazy utrpeli, máme veľa skúseností. Dokážeme dosiahnuť najlepší možný výsledok v záujme odškodnenia vášho úrazu. Zastupovanie formou, ak nevyhráte, neplatíte. Konzultácia je nezáväzná a bezplatná.